Bohom. Bohom. Goodbye, my love. Žebra. Komu? Nech sa páči, tam je tiež voľná ulica. Sestrička. Vy máte na to... Kto to vysiela? Ako gejovia majú to ma objímať? Prečo ma majú gejovia objímať? Však vychytaj sa ma. To bude kratáča smietka. Vykazujete príznaky obidvosti. Rozasmeješ si ľubiteľných ako... Stavte si tieto oči. Však im má ma čo objímať? Viete, že zasadíme človeku, ktorý ga ja chcel objímať. Prečo robí? Kde máš ten henter? Kde máš si čo objímať koho? Rozkaz, vieš o tom, že je zakázané aj ruky potravať, že prišla z Ameriky prasačia chrípka, aj svinská, aj psiačia chrípka. A vy tu chcete rozširovať? Choroby? Banda jedna. Podroby. Prečo nejdeš na to hurna? Taký mladý chlapík. Čo ty máš koho objímať? Ty nemáš inú robotu? No tak si mi povedal, aby som ťa objímal. Ty ma chceš objímať. Áno, aj si mal papier. No kláme do očí. Toto sú cigáni, židobolševici, vás bude klamať do očí. Do očí bude klamať. Tak mal tuto mal papier, aby som ho objímal. A teraz že on ma nechce objímať. Koho máme objímať? Obíte mňa, my sme cigáni. Koho máme objímať? Veď my sme cigáni. Koho máme? Poď objímame. Tuto, kde som sa chce s tebou objímať? Ja som cigán. Toto sa chce s tebou objímať. Choroby roznášajú. Joj, mám. Nie ma do chroba.